Get my kitchen clean with me. Viete, ako keď ľudia robia, že get ready with me a proste sa češú, maľujú a tak, ale ja vám nebudem ukazovať, ako sa češem a maľujem, pretože to vidieť nepotrebujete, namiesto štecov používam prsty a som pritom úplný barbar, takže radšej poďte si so mnou upratať kuchyňu. A viete, ako to ľudia robia, proste sa maľujú, češú a hovoria vám prvú vec, ktorá im napadne, no tak mne teraz napadá strašne veľa vecí a viete prečo, lebo som spala iba 5 hodín a po 5-hodinovom spánku to je presne to okno, že už dokážete trochu rozmýšľať, ale ešte nie ste úplne, nie sú to triezve myšlienky, je to hocičo. A no proste dneska som málo spala, takže moje myšlienky sú všade a všetkými smermi rozbehnuté a myslím si, že keď vás s nimi budem sprevádzať, počkať, natáčam? Hej, natáčam. Keď vás nimi budem sprevádzať, že možno prevediem nimi aj samú seba a zistím, čo mi beha po rozume. Viete, čo myslím? V kuchyni mám absolútny bordel, ako vždy, pretože a už idem na to, lebo mám 14% baterky na tom mobile, na ktorý natáčam, takže o chvíľu umrie, takže máme časovač. Dúfam, že za 20 minút to tu budem mať upratané. A v tejto kuchyni proste nie je dňa, kedy by tu nebol absolútny, nekonečný neporiadok, pretože ja sa vždycky tak zastrajam, že teraz to už úplne dokonale upracem a bude hotovo, lenže vždycky, keď sa v tej kuchyni už nachádzam, tak ja prídem na niečo, čo potrebujem spraviť. A to niečo, čo potrebujem spraviť, je vždycky niečo, čo urobí ešte väčší neporiadok, ako tam bol na začiatku. Takže ja vezmem jeden neporiadok, upracem ho a vytvorím druhý ešte väčší neporiadok, na ktorý upratanie čas sa nájde až neskôr, keď už mám zase vymyslený ďalší projekt. Takže ide to takto jednoducho. Pod detskou stoličkou vždycky sa nájde toľko omrvín, že niekto, kto má dobrú prax v pucliach, tak by z toho postavil ďalší sendvič alebo aspoň jeden chlebík. Bohužiaľ takýto zemný sendvič plný prachu už by nikto nejedol, takže vysypeme tieto omrvinky do kompostu. Zametám ako prvé, aj keď lepšie bolo zametať ako posledné, lebo mám bosé nohy a nechcem do tých smetí stúpať. A fakt sa teraz ponáhľam, hej, som sama doma, čo sa nestáva, ale moji muži išli von, aby som si oddychla, pretože som nespala. Ale ja nemôžem oddychovať, keď to tu takto vyzerá a ešte navyše potrebujem upiecť koláč, takže ideme upratať kuchyňu, upiecť koláč a tým pádom, to čo som spomínala, zase zašpiniť kuchyňu. Metlu odkladám a poďme vybrať z plechu tieto mafiny. Hej, piekla som čokoládové mafiny zo zvyšku kvásku, pretože som potrebovala experimentovať, ale dosť zle sa vyberajú z tej formy. A nie, celkom dobre, ale forma ostáva špinavá, no nevadí. Takže tieto mafiny ideme na takú veľkú party stretávku, takže mafiny naložím do krabičky. Môžeme ich zobrať so sebou a uvidíme, ako to dopadne. Vždycky, keď som proste takto na sieťach a vidím niekoho, ako ukazuje svoj bordel v kuchyni alebo v obývačke, alebo proste celkovo domácnosť, ktorá nie je tip-top vyupratovaná do poslednej smietky, v ktorej sú všetci šťastní, smejú sa a žijú harmonický život, tak zabudla som, ako som začala vetu. Hovorím, že som nespala. No proste, mám rada, keď ľudia ukazujú, že majú doma neporiadok, pretože sa v tom cítim potom menej sama. A to neznamená, že neupratujem. Vidíte, že upratujem furt a proste upratujeme stále. Matky malých detí, ja neviem, či robia niečo iné, ako upratujú. Aj tak máme stále neporiadok. No, každopádne, keď vidím niekoho, kto má proste neporiadok, taký bežný, provozný, že na zemi sú hračky, špinavé riady sú niekde je prádlo, niekde, neviem čo, suché prádlo neposkladané. Som taká, že hurá. Konečne aj niekto iný má doma proste normálne, ako ja. Lenže potom otvorím komentáre. A tam je proste, tam sú najdokonalejšie matky sveta, ktoré si prišli po medailu, ktoré píšu, ja mám 7 detí, ja mám 18 detí a 4 psov a takýto neporiadok som v živote nemala. A pritom ten neporiadok, o ktorom hovoria, je proste spôsobený hodinou dieťaťa, ktoré sa hrá. Alebo hodinou matky, ktorá si sadne a pozerá sa na dieťa, ako sa hrá a pije si kávu namiesto toho, aby robila upratovala, skakala, každú hračku, ktorá je vybratá, hneď schovala, aby náhodou nemala odrobinku na zemi.
ja si vravím, že čo je životná náplň týchto žien? No asi upratovanie je životná náplň týchto žien. Lebo ja si to neviem vysvetliť, že prečo, akože kľudne, veď maj poriadok, ak je to proste tvoja neuróza, ak je to tvoja diagnóza, že potrebuješ mať poriadok non-stop, ja neviem, či ma vidíte, asi som za rohom, že keď je to tvoja diagnóza, že potrebuješ mať non-stop všade poriadok, opla. Ak je to tvoja diagnóza, že potrebuješ mať non-stop všade poriadok, tak chápem, ok, beriem, môžeš, rob si čo chceš, je to tvoja vec, ale proste to povyšovanie sa nad iné matky. Hej, ja napríklad tiež robím niektoré veci inak, hej, ako je bežné. Asi ste si všimli, hej. Dneska som napríklad so synom počúvala vážny koncert vážnej hudby. Proste my doma nepúšťame detské pesničky, lebo mne idú na nervy. Takže počúvam so synom takú hudbu, aká sa mne páči. Ale v živote by som nešla za niekým, že aha, vy počúvate Mira Jaroša? Fuj. V živote by som. Ja mám toľko a toľko detí a v živote nech si každý proste funguje, ako mu to funguje. 5 hodín spánku. No, ideme ďalej, hej, už mám na variči celkom v pohode. Tu sa mi rozmrazuje mäso, zavesíme chňapku, zahodíme. Ja milujem tieto postavičky. Tieto plesnivé syry od Tami, čo majú na sebe tie postavičky, ja chcem žiť v ich svete. Už som vám to niekedy vravela. Tá žena, čo je na Enciane, to ja si predstavujem, že som ja v mojom alternatívnom živote. A toto si myslím, že takto bude vyzerať môj syn, keď vyrastie. Pišťalku nemáme, kúpime. Čo som hovorila? Aha, dokonalé matky na internete. Ako viete, že každý si robí niečo po svojom. Každý má iné priority, hej, veď možno niekto trvá na tom, že všade musí byť poriadok a podriaďuje tomu všetko ostatné, hej, ale nemáme to tak všetci a je to v poriadku. Ja napríklad podriaďujem veci tomu, aby som mala navarené domáce jedlo a tiež to tak nemajú všetci a tiež nie som taká, že ako môžeš dať svojmu dieťaťu XYZ polotovar? Lebo ja tiež to niekedy používam a myslím si, že to nevadí proste. Keby sme prestali každá kýdať jedna na druhú, sústredili sa na to, čo máme spoločné a v reálnom živote som sa s tým ešte v živote nestretla, že by niekto proste šejmoval svoje kamošky mami alebo nekamošky mami, proste starajte sa o seba. Dobre, to som chcela povedať. Tuto sa mi robí kvások, rozmrazuje sa mi tu droždie v teplej vode s cukrom, takže keď sa spraví z toho pena, tak budeme robiť cesto a dovtedy tu chcem mať poriadok. A dovtedy mi možno aj dojde baterka na mobile, takže brace yourselves. Ja zabudám rozprávať po slovensky, hlavne keď som nevyspatá, tak moja slovná zásoba a to ma hrozne mrzí. Hovorím 4 vety naraz, ja čo som spravila? Ani som ešte nedopila kávu, až rozprávam týmto tempom. Dúfam, že mi rozumiete. Ja si rozumiem asi najlepšie. Čo hovorím? Dáme si kávu a ideme ďalej. Tieto mafínové nádobky musím poumývať, lenže oni sa umývajú hrozne zle, lebo doňho sa to cesto sa tam zapečie a máš hotovo. Aha, že neviem už po slovensky. Ide o to, že ja proste počúvam, keď niečo počúvam, tak väčšinou si pustím podcasty alebo nejaké videá, video eseje, nejaké veci na stimulovanie môjho mozgu, pretože niekedy sa trochu nudím. Si púšťam všetko po anglicky, lebo nepoznám v slovenčine taký obsah, ktorý by ma až tak zaujímal. Zároveň by ma dostatočne stimuloval a zároveň by naplnil moje potreby. Lenže potom rozprávam takto a napadajú mi anglické slovíčka namiesto slovenských. A to je akože podľa mňa dosť hanba. Žijem na Slovensku, hej. Môj otec je slovenčinár. Počujete, že sa snažím rozprávať čo najspisovnejšie, mám to v krvi, pretože od malička, odkedy som bola úplne malá, odkedy sa pamätám, tak môj ocino proste vždycky opravoval moju gramatiku, môj pravopis, moju výslovnosť. Keď som náhodou povedala, že idem povešať prádlo, Agatka, to sa volá bielizeň. Ideš povešať bielizeň. A ja som proste z tohto, to si človek odniesie do života. No a teraz mám proste toľko rokov, koľko mám. Moja slovná zásoba už bola aj lepšia. Ak mám pravdu povedať, proste moja slovná zásoba už bola lepšia. Keď som chodila na vysokú školu, čo nie je až tak dávno, tak som mala širšiu slovnú zásobu, ako mám teraz, pretože
očividne, samozrejme, že som mala lepšiu slovnú zásobu, lebo som sa obklopovala ľuďmi, ktorí mali širšiu slovnú zásobu ako ja. Teraz sa obklopujem svojim dvojročným synom, ktorý síce má na svoj vek má dosť dobrú slovnú zásobu, ale čo si budeme klamať, žiadne dvojročné dieťa vás neobohatí nejakým svojim intelektuálnym objavom. Ale proste je to tak, no. Čítala som veľa kníh, stretávala som sa s ľuďmi, ktorí čítali veľa kníh, ktorí čítali ešte viac kníh ako ja. A teraz je to čítanie knížiek ako potulky jarov, no. Tam, v ktorých nie je žiaden text. Sú tam iba postavičky. Ja idem strašne pomaly, keď sa s vami rozprávam. Inak takto to vyzerá inak. Takto to vyzerá, keď prídete ku mne. Točíme? Hej. Tak toto by to vyzeralo, keby ste prišli ku mne na návštevu. Väčšinou, keď príde ku mne nejaký jednotlivec na návštevu, tak tu ho posadím do kuchyne na stoličku, dostane čaj, alebo kávu, alebo kombuču, ponúknem ho koláčom, alebo proste niečím, čo mám napečené. Tuto si sedí a ja okolo neho chodím a spolu sa rozprávame, pretože ja mám vždycky čo robiť v kuchyni a kuchyňa je to je srdce nášho domova, pretože v spálni sa až tak návštevy dobre neuvádzajú, aj keď niekedy aj to. V obývačke má môj manžel pracovňu, pracuje z home office, takže tam je to väčšinou obsadené cez týždeň. Takže keď je niekto u mňa, tak sedí v kuchyni a japujeme. Ja tu mám plesnivé hrozno. Hovorila som vám, že neznášam vyhadzovať jedlo. Keď takto nabalím ovocie niekam na prechádzku, na výlet a nezie sa všetko, niekedy sa nám zabudne. Potom to už nejde inak. Musím nakrmiť kvások. Keď je teplo, tak ten kvások strašne rýchlo vyhladne. Snažím sa on starať čo najlepšie, ale nevždy sa to dá. No a potom mám strašne veľa toho discardu, toho odpadu, alebo proste toho, čo vyberám z toho kvásku. A potom neviem, čo s ním, takže včera som napiekla tieto čokoládové mafiny. Sú fakt dobré, ale robila som ich opäť od oka, takže neviem, či na budúce to zopakujem s nimi. Každopádne pečenie od oka je najlepšie. Zdá sa vám, že mám čas proste vyťahovať váhu a vážiť všetko na gram, lebo mne sa to nezdá. Dobre, mať čas je relatívne, ale keď viem, že dosiahnem dobré výsledky aj bez toho, aby som to vážila, na čo by som to robila? Treba mať dobrú intuíciu pekárskú. A to je celé. Dnes je sobota, boli sme na nákupe. Urobili sme úplne mini nákupček, lebo máme plnú mrazničku mäsa, zeleninu máme domácu, zemiaky máme domáce, ešte také obilniny, strukoviny, veci máme všetko doma. Takže skoro všetko, čo sme kúpili, boli mliečne výrobky, lebo to je jediné, čo tak veľmi vo veľkom kupujeme. A nejakú brokolicu a tak, ale proste máme ešte cuketu domácu, cibuľu domácu, mrkvu pôjdeme vybrať, kaleráby máme v záhrade. Takže tie nákupy sú teraz fakt také minimalistické. Hlavne mali sme minulý týždeň chatu, robili sme takú chatu s guľašom, s grilovačkou a všetko mäso, čo bolo napácované, sa nezjedlo. Aj keď som sa veľmi snažila, aby sa zjedlo, všetkých som presviečala, nech si ešte priložia, ale už nevládali. Takže mäso, ktoré bolo napacované, som pomrazila. Teraz časť z neho rozmrazujem, budem z neho variť zajtra. Zajtra bude nedeľa, takže pripravte sa na nedeľný meal prep s Agát, kde mám vrchnák z tejto fľaše. Tu je. A teším sa. Viete, čo mám nové v kuchyni? Robím ibištekovú kombuču. Všimla som si, že kombuča, aj keď by mala mať veľmi malý obsah kofeínu, že má na mňa stimulačné účinky, potom nemôžem večer zaspať, keď si ju dám neskôr ako po obede. A tak som si povedala, že skúsim urobiť kombuču bez kofeínu, to znamená ateínu, čiže som neurobila ju teraz zo zeleného ani čierneho čaju, ale z ibištekového. Je to novinka, ešte som ju nerobila, je krásna, je rúžová. Takže budem vás informovať, ako to ide. A tak. Už to tu začína vyzerať ako u nás v kuchyni. Proste, u nás v kuchyni to vyzerá tak, ako to bolo na začiatku, ale začínajú sa odhaľovať povrchy pod týmito všetkými riadmi, čistými a špinavými. Niečo som sa vás chcela opýtať.
Aha. Poznáte také tie hnusné malé hnedé chrobáčiky? Prešla som celú kuchyňu, bola som v každom sáčku, každom všetkom balení každého všetkého. Prebalila som veci do zatváracích fliaš a aj tak proste sa odniekiaľ stále roja. Neviem, kde majú to hniezdo. Nemáte skúsenosť? Môže to prichádzať od susedov, môže to byť v stupačke? Alebo proste na niečo som sa ešte nepozrela. Neznášam ich a sú všade. Poraďte mi. Alebo sú na to nejaké pasce. Proste chcem sa ich zbaviť a nedá sa ich zbaviť. Ešte som rada, že musím si zaklopať, že nemáme potravinové mole, lebo tie sú ešte hnusnejšie, ale akože fuj. Ak sa nájde nejaká matka, čo mi bude písať do komentárov, že má 17 detí a v živote nemala chrobáky, takí ľudia už tu asi nie sú. Myslím si, že to prestali počúvať po prvých 2 minútach. Ja stále kontrolujem, či sa už nevybil ten mobil, lebo... počkať, natáča to mňa či zadok? Mňa, dobre. Že ak tu niekto taký bol, tak to hneď vypol. Alebo hneď napísal naštvaný komentár a zmizol. Lebo... proste na čo sa porovnávať? Žijeme všetci prvýkrát. Au. Dobre, už to tu vyzerá lepšie, ale pena sa mi stále neurobila, takže tu máme vodu, ktorú sme včera chceli zobrať na výlet a zabudli sme ju doma, tak ja neopodľajem kvietky. Moje kvietky trpia. Odkedy nám vyschli jahody, ktoré som polievala, fakt, že hopa. Tečie bazálková voda. Shit, a ja som ju chcela chytiť do ruky a nepodarilo sa. Oh no! Ak pozeráte moje videá, myslíte si, že nemám nikdy doma chaos, tak dúfam, že pozeráte aj toto a uvedomíte si, že všetci sme ľudia. Do pekla. Preliala som kvetinač. Všetko tečie na zem. Sice to nevidíte, lebo to máte za rohom, ale ja to vidím. Aj to cítim, lebo som od toho mokrá. Do pekla. Stane sa. Je posledný august a nám až teraz dozreli paradajky. Až teraz nám dozreli paradajky, ale dozreli všetky naraz. Akože nie všetky naraz. Proste doteraz sme nemali ani jednu zrelú paradajku, všetky boli zelené a včera sme prišli do záhradky a bolo ich tam asi kilo. Takže ja sa riadne teším, že sú tu, ale niektoré ešte potrebovali byť trošku zčerveniť, len už boli mäkké na odpadnutie, tak ja ich dám na slniečko a oni to hádam dotiahnu do úspešného konca. Nasadili sme asi 7 rôznych odrôd. Nádherné. A chcem povedať, že život. Aj vám proste nefunguje mozog na 100%, keď ste nevyspatí? Proste mám pocit, že to je nejaký druh delíria, čo zažívam. Ale ja neviem. Viete, na čom niekedy rozmýšľam? Že či tieto veci pozerajú ľudia, ktorých poznám v reálnom živote, ale nie až tak dobre. Lebo ak sme úplne že najlepší kamoši a pozeráte toto video, tak som taká, že čauko, cítim sa, ako keby ste boli u mňa, viete? A takto by som sa s vami rozprávala. A ak ste úplne cudzí, tak je to tiež na podobnej úrovni, lebo akože nikdy sme sa nestretli, takže toto je náš prvý kontakt, takže ma poznáte iba takto. Ale stáva sa mi, že proste narazím na internete na niekoho, koho poznám z reálneho života iba tak okrajovo, hej, že napríklad chodili sme na tú istú školu, ale nikdy sme sa nerozprávali, alebo proste stretli sme sa párkrát niekde proste v mojom rodnom meste alebo niečo, že proste nepoznáme sa, ale viem o vás a potom vás poznám na internete a vravím si, že to je trochu zvláštne. Že to je tá taká kategória ľudí, ktorým ani nevieš, či sa máš pozdraviť, keď sa stretnete. A teraz si predstavujem, že taký človek pozerá toto video a cítim, že medzi nami je taký veľmi zvláštny parasociálny vzťah. Trochu sa poznáme, ale ten druhý človek ma pozná viac ako ja jeho. Viete, čo myslím?
A keď sa mne stane, že proste niekoho takto objavím, tak mi je trošku trápne za to, že vlastne nazerám do jeho súkromia, aj keď je to jeho verejnosť, nie jeho súkromie. A vravím si, že ak sa takto cítia ľudia, ktorým sa poznám iba trošku a vidia ma a cítia sa trápne za to, že ma vidia, tak ja sa cítim rovnako. Je to obojstranné. V pohode. To je podľa mňa tá najčudnejšia vec na tom, keď vystupujete niekde ako internetová figúra a ľudia vás poznajú a vy ich nie. Že proste je to jednak príjemné, je to milé, keď ma niekto osloví, hej, na ulici. Ale je to aj zvláštne. Tento týždeň sme boli na prechádzke, stretli sme také dve dievčatá, tínedžerky, ktoré sa tak sa k sebe naklonili a tak si vravili, že niečo si šepkali, hej, ja som to nepočula, môj manžel hovorí, že si hovorili niečo v zmysle, že to je ona, ideme ju osloviť a potom nás prešli okolo nás. A ja som taká, že to je proste čudný pocit, hej. Tak buď sa poznáme, alebo sa nepoznáme. A zároveň sa mi už stalo, že ma niekto stretol na verejnosti a vystiskal ma, hej. Ja som bola taká, že OK, vidím ťa prvýkrát, ty mňa síce nie, ale milé, že sa máme radi asi. Proste je to čudné, hej. Keď som bola malá, keď som bola menšia tínedžerka, pozerala som nejakých youtuberov alebo tak, som si vravela, že to musí byť strašne super, že niekde prídeš a už ťa nejako poznajú, majú nejakú percepciu teba, nejako ťa vnímajú a ty nemusíš už robiť prvý dojem, lebo už si ho spravila. A veľmi som to chcela. Som si vravela, že to by bolo super, keby som proste niekde prišla a už by ma poznali, už by som mala proste našliapnuté, lebo ja sa nerada zoznamujem. Nie, že nerada, proste je to pre mňa náročné zoznamiť sa s novým človekom. Nie som až taký sociálny typ, spoločenský. A keď niekto proste... som si vravela, že to bude určite lepšie, keby ma ľudia poznali a potom ma s tým oslovili, že teba poznám a zrazu instantní kamoši. Ale teraz, keď už sa mi to párkrát stalo, tak to bolo pre mňa také zvláštne, že áno, že no proste moja osobnosť má viac rozmerov a keď ma poznáte ako iba tú, čo varí, tak je to vlastne v niečom tiež čudné. Nesťažujem sa. Asi je to presne to, čo som chcela, ale nie je to také, ako som si to predstavovala. Máte s tým aj vyskúsenosť, že ste proste niekoho stretli, koho ste poznali iba zo sociálnych sietí a že ste sa s nimi nejako dali do reči a nebolo to podľa vašich predstav, lebo ja si myslím, že presne toto sa deje, že keď ma niekto osloví a myslí si, že aká budem priateľská, mne sa to proste nepodarí, lebo som socially awkward. A proste, keď ku mne príde cudzí človek a chce sa rozprávať, tak ja som taká, že dobre, super. A myslím si, že už sa mi stalo, že som na niekoho zapôsobila zle, lebo proste ja som sa niekam ponáhľala a ľudia ma chceli zastaviť a ja som proste odišla, lebo som sa ponáhľala a nič som nepovedala. Lebo, neviem, proste, moje sociálne zručnosti nie sú až také rozbehnuté. Všetci moji kamaráti vznikli z toho, že buď si ma ochočili, alebo sme boli nútení z nejakého dôvodu spolu tráviť čas a tak sme sa bližšie spoznali, že pre mňa je dosť ťažké naväzovať nové kontakty. Ale ak ma niekde stretnete, tak sa nebojte ma osloviť. Ale vopred sa ospravedlňujem, ak to bude divné, lebo... Čo vám poviem, proste... Som taká... Neviem si pomôcť. Robila som predtým v knihkupectve. Popri vysokej škole som si privyrábala v Martinuse na Obchodnej. Milovala som to tam. Vždycky som milovala Martinus na Obchodnej, lebo je obrovský. Proste človek tam chce stráviť hodiny. A vravela som si, že mohla by som tu tráviť hodiny, ešte by ma za to aj zaplatili. Takže som sa uchádzala o pozíciu knihkupca tam. Aj som tam pracovala. A proste na to, aby som mohla fungovať so zákazníkmi, som si musela vyslovene vytvoriť novú personu, ktorá bola spoločenská, aby som bola schopná proste osloviť cudzieho človeka ako zákazníka, že dobrý deň, poradím vám. A nebrať si to osobne, keď tí ľudia povedali, že nie, iba sa pozeráme, alebo že netreba, my si to nájdeme sami. Mala som veľkú fóbiu z telefonovania, bolo to po najhorších covidových rokoch,
kedy už aj moje sociálne zručnosti, ktoré som nabrala, ešte natáčame, dobre. Aj tie sociálne zručnosti malé, ktoré som nabrala počas života, tak počas covidu vo mne úplne vykapali, lebo som sa s nikým nestretávala. Mala som hroznú sociálnu úzkosť a rozhodla som sa to riešiť takýmto spôsobom, že proste hodím sa do vody a budem plávať. Odjak živa som nenávidela telefonovanie, proste zodvihnúť zvoniaci telefón, ale vytočiť číslo, koniec, amen tma. Ale tuto to proste bolo nutné, telefón zvonil, ja som ho musela zodvihnúť a prekonala som sa a tým pádom som aj mala už potom menšie stresy z toho telefonovania. Zároveň som zistila, že ľudia nemajú v sebe toľko hanby ako ja. Že proste ja som prišla do obchodu a hanbila som sa niečo opýtať. Ale potom, čo ľudia proste prišli do knihkupectva a spýtali sa ma, či nemáme dážniky, alebo proste úplne také otázky, že vám rozum ostáva stať, tak si vravím, že v pohode, môžem vojsť do obchodu a opýtať sa čokoľvek, lebo určite to nebude najblbšia otázka, ktorú dnes počuli. Takže takto som prekonala svoju sociálnu úzkosť. Ale cítim to teraz, že ako som na materskej, tak zase trošku menej sa stretávam s verejnosťou, hej. Že opäť mi tie sociálne zručnosti trošku zakrpatievajú. Ako stretávam sa s ľuďmi, hej, učím, pracujem, ale nie je to také, že som proste XY hodín medzi cudzími ľuďmi, ktorí všetci odo mňa niečo chcú, alebo teda nechcú a ja ich musím prenasledovať. Viete, čo myslím? Nepracovala som tam ani dlho, ale pomohlo mi to dosť. Ups, stalo sa, čo nikto nečakal a vyplo sa mi to uprostred nahrávania. Ako som hovorila na začiatku, neviem ani, kde som skončila. Každopádne ďakujem, že ste mi pomohli upratať kuchyňu, pretože keď ste sa na mňa pozerali, bola som oveľa produktívnejšia. Vyskúšajte. Ďakujem, že ste ma sledovali. Napíšte mi do komentára, aká je vaša technika upratovania kuchyne, aby ste to spravili rýchlo. A like na video ma poteší. A ak ma ešte nesledujete, na čo čakáte? Chápeme sa. Asi si ostriham mofinu. Už ide jeseň. To je najlepší čas. Kto to povedal?